Ahoj, moje meno je Patrik a dnes by som sa chcel s tebou porozprávať, kto je to podnikateľ, ako sa ľudia na neho pozerajú, čo si o ňom myslia a ako to v skutočnosti je. Ľudia si často myslia, keď je niekto úspešný podnikateľ alebo biznismen, tak robí niečo nelegálne, kradne, podvádza ľudí, ale to nie je pravda. Väčšinou si to myslia ľudia, ktorí sú chudí alebo chudobní, a na to, aby získali nejaké peniaze, nejaké bohatstvo, tak musia klamať, musia podvádzať a preto si myslia, že aj tí bohatí a úspešní ľudia to robia. Ale nie je to pravda. Častokrát to je tým, že neúspešní ľudia častokrát podvádzajú, klamú samých seba a preto za to vinia alebo myslia si, že to isté robí aj ten podnikateľ, ten úspešný človek. Len častokrát ten úspešný človek tým, že nepodvádza samého seba a keď niečo povie, tak si stojí za tým, aj to splní, versus ten človek, ktorý stále niečo odkladá, stále sa na niečo sťažuje, tak klame samého seba. Chcel by dosiahnuť, chcel by vybudovať niečo, ale stále to odkladá a aj keď to nesplní, tak povie, že za to môže niekto iný. Dám ti príklad. Keď začínaš cvičiť, dajme tomu, pôjdeš 3-krát do týždňa cvičiť. Prvý týždeň sa ti to podarí, druhý týždeň sa ti to podarí, ale na tretí týždeň budeš mať toho tak strašne veľa, že si povieš, že však jeden deň nepôjdem cvičiť a následne potom pôjdeš cvičiť. Veľmi často ľudia, pokiaľ nepôjdu jedenkrát cvičiť za týždeň, tak už nepôjdu celý týždeň cvičiť. Versus úspešný podnikateľ alebo úspešný človek, aj keď vynechá ten jeden deň, tak na ďalší deň hneď by išiel cvičiť. Nikdy by neurobil to, že by dvakrát za sebou nesplnil niečo. Aj keď jeden deň by do toho fitka nešiel, tak na ďalší deň sa stavím, že hneď ráno by ten človek do toho fitka išiel a mal by to ako prioritu, že keďže včera tam nebol, tak dnes na ďalší deň hneď ráno tam musí ísť. Takto mám aj ja a takto má strašne veľa úspešných ľudí. Keď chceš byť aj ty úspešný, nemal by si pozerať na to a hlavne nemal by si klamať seba a dávať si prekážky, prečo sa to nedá, ale hľadať spôsob, ako sa to dá urobiť. V podnikaní, hlavne keď si zo začiatku na to sám, je najideálnejšie nehľadať výhovorky, ako sa to nedá, ale spôsob, ako sa to dá. Takže veľmi často sa ľudia, hlavne tí chudí ľudia, pozerajú na tých úspešných, na tých bohatých ľudí tak, že oni krádnu a podvádzajú ľudí, ale to nie je pravda. Ty teraz už vieš, že to nie je pravda a je to len kvôli tomu, že tí chudí ľudia nemajú takú trpezlivosť a také odhodlanie na tom pracovať a chodiť napríklad každý boží deň do fitka. Každý boží deň si sadnúť po práci k nejakej práce a dokončiť ju. Podnikateľ častokrát robí bez vidiny nejakého úspechu, ten úspech príde až sekundárne. Ľudia si neuvedomujú, že podnikanie nie je šprint, ale je to maratón. To znamená, že ty keď začínaš cvičiť alebo začínaš behať, tak ty ubehneš prvý kilometr a budeš strašne unavený, nebudeš vládzať. A keby si mal ubehnúť 40 km naraz, tak to nedáš. Takže ono najideálnejšie, keď sa chceš naučiť behať, tak behaj pomalinky. Behaj svojím tempom a behaj 1 km, 1,5 km, 2 km a postupne každý krát si daj o trošku buď rýchlejšie tempo, alebo zabehni trošku väčšiu vzdialenosť. Nikto nezabehol maratón, lenže a ide a teraz zabehne maratón. Nie, takto to nefunguje. Ty, keď chceš sa naučiť behať maratón, musíš ísť po kúskoch. To isté aj v podnikaní. Takže pokiaľ chceš naozaj začať podnikať, tak musíš si vypestovať návyk, že aj keď sa ti nechce, aj keď nevieš ako ďalej, tak jednoducho sadneš si a ideš vykonať tú prácu. To je najlepšie, čo môžeš urobiť a toto rozdeľuje úspešných ľudí od tých neúspešných ľudí. Zober si napríklad mňa. Mne sa niekedy nechce točiť, ale povedal som si, že nie. Musím natáčať každý jeden boží deň. Aj keď to video nebude dokonalé, tak jediné najhoršie, čo sa môže stať, je, že nebude publikovateľné na YouTube. Ale ja som s týmto videom veľmi spokojný a toto video má veľmi silnú myšlienku a
Chcel som tým povedať, že aj keď sa mi nechce, zapnem každý boží deň kameru, dám si stopky, že budem hovoriť minimálne 10 minút sa budem natáčať a tým pádom budujem aj svoju trpezlivosť a postupne tým, že každý jeden boží deň natáčam, tak budujem aj svoju disciplínu a zlepšujem sa. Každý boží deň, keď niečo urobíš, tak sa budeš zlepšovať. Poďme si teraz povedať, aký je v skutočnosti podnikateľ, aké má vlastnosti. Je to človek, ktorý je disciplinovaný, je trpezlivý a je sebavedomý. Tieto tri vlastnosti sú kľúčové pre úspešného podnikateľa. Je to z toho dôvodu, že aj keď sa mu nebude nejaký čas dariť, vie, že sa vtedy má zatnúť a jednoducho má ísť. Častokrát veľmi veľa ľudí toto nezvládne a zlyhá. Častokrát nedokážu prekusnúť, že musia utekať, aj keď nevládzu. Ale vedia, že raz do toho cieľa dobehnú. A ja ti poviem také skryté tajomstvo, ktoré sa moc nehovorí. Úspešný môže byť každý jeden človek. Len stačí vytrvať. Ty nikdy nevieš, či ten úspech budeš mať za 1 kilometr, za 5 kilometrov, za 10 kilometrov alebo keď ubehneš 100 kilometrov. Na každého jedného človeka čaká ten úspech. Je len na tebe, či si ochotný vydržať behať. Niekomu stačí behať 1 km alebo ubehnúť 1 km, niekomu 5 km, niekomu 100 km a niekomu 1000 km. Každý to má individuálne. A je len na tebe, či si ochotný vydržať behať a nevzdať sa. Viem, že to bude ťažké, že to bude náročné, ale ak to zvládneš, ten úspech tam na teba čaká. Stačí si len prizabehnúť po ten úspech. Pokiaľ sa ti tieto slova páčia, pokiaľ sa ti páči tento content, ktorý pre teba tvorím, tieto videá, nezabudni mi dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.